Ešte mám teda jednu otázočku, keď je človek, ktorý je chorý, čaká operácia, kedy používal iba stoličku asanu, je možné predísť tej operácii alebo poruchám chrbtice zo sedenia, ako to je z tohto odborného hľadiska, ako to ty vidíš? Jasné, ako veď celá tá stolička, ten koncept tej stoličky vychádza z prirodzenosti ľudského tela. To znamená, že ľudské telo je nastavené tak, že ono sa dokáže samo opraviť, ozdraviť, pokiaľ my mu to nejakým spôsobom nekomplikujeme. Hej. Čiže buď sedíme na zlých sedačkách, buď robíme zlé pohyby, alebo zle sa stravujeme, čiže telo automaticky reaguje reakciou, hej. Čiže disharmoniou. Že čo v tomto prípade, aká je prevencia, zakúpime si stoličky napríklad aj do práce alebo taburetky a bude treba aj cvičiť alebo mať minimálne aspoň tú taburetku, aby sa tomu predišlo? Tam ide o ten set, vlastne áno, to je jedno, či taburetka, či stolička už štandard, alebo tam je architekt, myslím, alebo Alcantara, myslím, ten najvyšší model. Myslím, že je tam ešte nie jeden, je tam viacej tých modelov, to si na internete môžete pozrieť, ale každý z nich vlastne pracuje rovnakým spôsobom, hej, čiže je tam upravený ten špeciálne, ten sedácia, teda je upravená sedácia plocha a vlastne všetko ostatné sa odvíja, všetky tie problémy sa odvíjajú od tej sedacej plochy. Tam by som doporučoval tí, ktorí chcú viac o tej ergonomii, tam je celá stránka na tých stránkach webových o ergonomii, ako to funguje, prečo to funguje. Čiže veľmi logické veci. A samozrejme, tým, že väčšina ľudí pri práci sedí v súčasnej dobe, tak vlastne ten základný problém je ako sedenie, že majú rôzne problémy s chrbticou, s krížami a tak ďalej. Čiže čo ja môžem doporučiť je, že pokiaľ sú problémy alebo chcete predísť problémom, tak teraz nechcem, aby to vyznelo ako nejaká reklama, ale akože také doporučenie skôr, že fakt skúste si tú asanu, skúste si objednať alebo vyskúšať ju aspoň niekde, aby ste pochopili alebo zistili, ako to vlastne funguje. A keď to bude pre vás pozitívne, priaznivé, tak určite si to zakúpte, aby ste na to mohli sedieť non-stop. Ja sedím v práci niekedy aj 12 hodín a prídem domov a zase sedím a kreslím. Čiže ja by som toto nezvládol, keď som sedel na klasickej stoličke. To nie je možné. Kdežto sedíte 12 hodín na stoličke tejto a vstanete a nič vám nie je, nič necítite, žiadny diskomfort. No, tak tu je stránka Asana, hej, Asana Seating, vidíte tu, Asana Seating, aj tu hore. Áno. No, čiže kliknete a tu vidíte, že máte architekt, hej, potom tu si kliknete a tu už máte podrobne, tu máte nejaké ceny, objednanie, tu je. A tu vidíte, tu sú ceny od, hej, vyššie, nejaké zľavy sú tam, tu je potom technické, potom farebnosť, môžete si vybrať, hej. Hej, to, čo sa týka konkrétne toho architekta, ako keby, hej, čiže to je vlastne stolička, ktorá je vybavená komplet, že područky, všetko, tak, jak má byť, hej, no. Čiže... Je tam otázka, že či sa musia nohy dotýkať zeme? Áno. Musia Hej, tam nie je dobre, keď visia nohy, tam práve naopak sa presne výška nastaví tak, aby tu táto hrana netlačila na stiehno, hej? A to sa dá presne nastaviť na centimetrik výškovo. No. Čiže toto je vlastne ten základný, taký ten vyšší štandard, hej, s tým všetkými doplnkami. No a potom, momentu musíme z toho výzvonku. Čiže tu sú produkty, čiže tu vidíte jednotlivé ako keby modely. Tu je tá taburetka, Alcantara Architect Steel Standard a tu je potom Spectra, to je taká nová, veľmi pekný dizajn to má. A to je skôr, to je taký, Taká kancelárska pre dámy. Hej, taká veľmi šik a veľmi dobre funguje. A tu vidíte, cena je nejakých od 390 bez DPH.
No toto je veľmi pekná a farebne, keď sa urobí dobre, tak no, to vidíte. No. Ale sed je stále ten istý, hej, že toto je vlastne princíp, je ten istý, hej. No. Len tvár No, obrys stoličky sa tu mení. sú potom, tu je tá ergonomia, tu je presne, že prečo na sedenie boli, vidíte, ako to funguje na bežnej stoličke, že všetkých tých 5 bodov tu vlastne tlačí na chrbát, hej, a vlastne vznikajú potom tieto tu tlakové sily, ktoré vytvárajú bolesť, hej. No, pri asane práve toto celé je vyriešené, takže týchto 5 bodov sa ocitá vo vzduchu, hej. Čiže nedochádza k tomu tlaku zo spodu a zhora to vyzerá takto. Hej. To je ten jogový set, ktorý vlastne vidíte, že tých 5 bodov, konečník, genitália a tak ďalej sú vo vzduchu. Hej. No a toto je vlastne potom odvodený sedací tvar, hej, vlastne z toho jogového sedu, čiže vidíte tú linku, hej, ako sú pety, to, a ono je to tu potom takto pekne na tú sedaciu plochu prenesené. Hej, čiže sa to aplikovalo vlastne z tohto, hej, ako keby, no. Tu sú potom rôzne certifikáty, hej, či to viete, Karlova univerzita, hej, to je presne to. A tu vidíte ten test, čo som vám spomínal, hej, čiže silná bolesť a tak ďalej. Hej, či pri stoličke asáne po 8-hodinovom sedení, tu vidíte začiatok testu, 9:00, hej, a koniec testu, teda takto tu dopadlo na klasickej stoličke. A ešte po 4 ďalších hodinách sedenia pri asáne už len jemný ľahký diskomfort tuto v tejto časti, ale toto celé sa, vidíte, opravilo. No, takže vlastne stačí používať túto stoličku už aj keď sú vážnejšie poruchy, dá sa prejsť ešte operácii, že nemusíme sa nechať Áno. Tak samozrejme, keď je to mechanickým spôsobom namáhané, čiže zlým sedením, zlým držaním tela a tak ďalej, tak stolička sa na to dokáže opraviť. Keď sú tam už ale napríklad, ja neviem, zrasty alebo kalcifikáty, alebo už platničky sú vysunuté? Aj nie, že vysunuté, ale skôr zriedené, hej, to znamená, že je tam veľa kyselín v tele, tak tam treba riešiť potom aj odkyslenie tela a prestať sa prekyslovať, čiže jedenie mäsa, kyselina močová, potom je tam káva čierna, napríklad kyselina šťavelová, prípadne adrenalín, prípadne svalovky, keď sú nejaké kyselina močová, mliečna, tak všetky tieto kyseliny rozoberajú kĺby ľuďom. Hej? Čiže samozrejme, že zmeniť aj životosprávu, zmeniť vlastne namáhanie tela, teda aby bolo v súlade s tým božím dizajnom. A potom vlastne tie problémy samé vlastne ako keby odídu. Čiže doplniť minerály, prestať sa prekysľovať a používať stoličku asánu a potom tam není dôvod, aby to telo nefungovalo. Čiže nemusíme potom riešiť chirurgické zákroky, keď urobíme tieto veci. Aj v takých vážnejších prípadoch dá sa to takto odliečiť? Ale chce to trpezlivo samozrejme. Čiže keď 10-20 rokov niekto trpí týmito problémami a zanedbával to, tak určite za jeden deň sa to nevyrieši. Ale postupne, ako keď začne len s tým, že sa začne sedieť správne, teda na stoličke takejto, a začne trošku si upraviť životosprávu a vlastne prísun kyselín do tela obmedzí a naopak pridá minerálne látky, čiže zásadité veci, tak vlastne to telo dokáže aj poškodené kĺby doplniť. Môžeme vedieť zásadité a minerálne látky, MSM a čo ešte prosím doporučíš? MSM je akože organická síra, ktorá samozrejme nutí telo vytvárať prirodzený kolagén, čiže zahusťuje sa kosti, kĺby a tak ďalej, aj keď sú už, neviem, riedke, alebo dokonca už ich ani nevidno poriadne na rentgene, čiže stále si treba uvedomiť, že v Božom stvorení existuje tá rovnica, že všetko, čo sa dá pokaziť, sa dá aj opraviť. A telo je nastavené ako samoopraviteľný stroj. Čiže pokiaľ skutočne my sami mu nekladieme polena pod nohy a nedotujeme ho nejakými jedmi alebo nejakými toxínmi alebo kyselinami, ktoré telo nevie spracovať, tak to telo sa vie samo opraviť. A samozrejme aj čo sa týka držania tela,
sedenia a tak ďalej. To sú všetko veci, ktoré sú prirodzené, hej, čiže telo si to vie sa s tým vysporiadať potom. Hej. No. Čiže nesmieme ísť proti zákonom tela. Hej. Povedz ešte raz, čo to je, prosím. Toto je záver testov na Karlovej univerzite. Toto tu. Vidíte tento odstavec. Tento. A to si môžete prečítať, čo napísal profesor Otáhal, čiže vedúci výskumného tímu a vlastne katedra anatómie a biomechaniky. Čiže dá sa povedať, že podmienka minimalizácie dlhodobej záťaže panevných štruktúr pri konštrukcii typu asana splňuje bez výhrad. Typ asana výrazne posúva ergonomickú kvalitu riešenia konštrukcií sedadiel svojím novým originálnym pojetím sedacie plochy. Čiže tuto vidíte celé. Hej. Preto doporučujeme tento princíp realizovať a zaviesť do sedadiel určených najmä pre pracovište s monotónnym sedavým režimom práce, pracovné miesta kancelárske a tak ďalej, autosedačky, hej. Tiež v zdravotníctve a tak ďalej. Čiže to bol vlastne jeden z najväčších odborníkov na ergonómiu v bývalom Československu a neskôr Českej republike. Hej. Takže on veľmi ocenil ako to riešenie, dokonca bol nadšený týmto riešením. Takže tak. Dobre, no, takže asi toľko o asane, ale všetko hovorím si, prečítajte v kľude. Tu na internete to nájdete. No. Ďakujeme. Je tam ešte niečo, čo by si chcel? Nie, to je všetko. To je úplne všetko, hej? Tu máte produkty, hej, rôzne typy stoličiek, ktoré robíme. Toto je pre zubárov. Hej, no a potom už vlastne tie modely, o ktorých sme sa bavili. Taký ten najjednoduchšie, ten štandard, styl standard z tej klasickej ako keby stoličky. A toto je taký nový model a taburetka, to je taká dizajnovka, ale funguje úplne rovnako ako klasická stolička. Ďakujeme. No, dobre.